Ahojte, darí sa vám? Pevne verím, že áno a vítajte asi prvýkrát pri niehernom videu. Dnes sa spolu obhliadneme za rokom 2025, síce ešte neskončil, ale čoskoro sa už blížime k Silvestru, takže si zhrnieme nejaké veci. Mám tu napísané nejaké poznámky, takže si to všetko prejdeme. Takže sa pohodlne usadte, pustite si toto videjko na nejaký druhý monitor alebo niekde do pozadia. Ja vám tu pekne budem rozprávať a budem rád, keď vy budete počúvať. A poprípade napíšete nejaký pekný komentár, ale k tomu všetkému sa dostaneme. V prvom rade by som začal tým, že tento kanál bol založený 10.6.2024. Prakticky rok predtým, než som pravidelne začal natáčať. Pravidelné natáčanie začalo majstrovstvami sveta v hokeji, kde sme si ako keby točili takú predikciu z NHL 24. Pri tej sérii som stratil extrémne veľa nervov. Ešte sme s manželkou už teraz bývali v starom byte. Bolo to strašne na nervy, ale všetko sme si to prešli. Bolo to úžasné, úžasná séria, kde sme získali strašne veľa pozretí. Bavilo vás to, veľa ľudí sa aj prihlásilo na odber, za čo som extrémne rád, takže vítajte. Tým vlastne premostím aj k tomu, že v budúcom roku 2026 sa môžete taktiež tešiť na túto sériu. Už viem, na čo si dať pozor, už viem, pričom nervy nestratiť a už viem, ako to celé natáčať a tak, takže sa určite v máji môžete tešiť na sériu z NHL-ky. Opäť si urobíme predikciu našich zápasov slovenskej reprezentácie, takže na to sa môžete tešiť. Odtedy sme vydali skoro 60 videí, čo cca na ten pol rok vychádza na 10 videí mesačne. To je podľa mňa super. Za ten pol rok sa nám podarilo získať 232 odberateľov. Aktuálne vás teda je 232, čo je úžasné. Na to, že si predstavím, že keď som začal točiť, tak tam bolo asi 7 ľudí, neviem odkiaľ, a teraz vás je 232, veď to je krása. Chcel som, že do konca roka by sme dali 250, ale to sa nám nepodarí, tým som si už teraz istý, ale 232 je naozaj krásne. Za to vám ďakujem. Ak ešte nemáte odber, veľmi ma to poteší a podporí samozrejme. Takže vitajte všetci noví, verím, že sa vám moja tvarba páči. Ak nie, tak asi by ste tu odber nemali. Takže asi tak. Všetky tieto videá sa vám na YouTube zobrazili 300 000 krát, respektíve 300 000 z vás, alebo ako to proste chápete ma. Tí videá sa zobrazili 300 000 krát, čo je úžasné číslo. Čo avšak nie až tak úžasné je miera prekliku a tá je len 3,2%. To je veľmi málo. Niektoré videá mali väčšiu mieru prekliku, niektoré videá mali zase menšiu mieru prekliku. Neviem, čo sa stalo, neviem, čo mi to pokazilo, ale bežne teraz mám na videách, keď vydám nejaké nové videjko, úplne takým štandardom je to, že vždy keď vydám nové video, má od 1 po 2 preklik, myslím v percentách. Od 1% po 2%, niekedy to vystúpi na tie 3%, ale keď sledujem niektorých mojich kolegov, dalo by sa povedať, tak oni majú že 6, 7, 10%, čo je krása, tam by som sa chcel veľmi rád dostať, ale mám 3%. Neviem, že čo som urobil zle, mám všetko nastavené správne, každopádne tu by som sa nechcel zdržiavať. Jeden strategický krok by som chcel spraviť, ktorý by túto mieru prekliku mohol ovplyvniť, ale k tomu sa ešte dostaneme, keď budeme preberať plány na rok 2026. Takže z týchto 300 000 zobrazení je 13 600 zhliadnutí, čo je úplne že krásne. Ja som spokojný na to, že začínam, hej, vôbec nerobím YouTube od 2013 a toto vôbec nie je môj druhý kanál. A najúspešnejšie video bolo samozrejme video s Fifkom, hej, Clash Royale. Ak ste ho nevideli, môžete si ho pozrieť tu. Dúfam, že je tu tá karta, lebo ani za boha nikdy netuším, kde je, takže proste niekde v týchto rohoch vám teraz vybehlo video s Fifkom, ktoré získalo 2400 pozretí. Asi sme vydali nejakých 5 alebo 6 shortov. Krása. Aj keby ma sledovať 5 ľudí, tak proste som za to rád. A teraz by som sa veľmi rád dostal k jednej veci, a to tej, že ak ma teraz sledujete, ak nejak možno pravidelnejšie sledujete moje videjka, určite ocením, keď napíšete nejaký ten komentárik, pretože za tých 60 videí skoro nikto nekomentuje moje videá. Sú tam pozretia úplne, že bežne, spriemeroval by som to tak, že je tam okolo 300 pozretí na každom videu, hej, priemer. Komentáre absolútne žiadne. Ja sa snažím aj tých ľudí motivovať na komentovanie. Ak viete nejaký lifehack alebo niečo, ako tí ľudia začnú komentovať tie videá, kľudne mi to napíšte dolu do komentárov. Chápeš? IQ 200. Ale nie, fakt budem rád, keď začnete viacej komentovať videá. Ja chápem, že nie vždy tie herné videá každého bavia a tým pádom by som sa veľmi rád dostal k plánom na rok 2026, pretože môjim plánom na rok 2026 je vydávať aj nie herné videá. Nepoviem vám zatiaľ, aké videá mám v pláne točiť, ale chcel by som možno trošku aj vybočiť z tej koľaji a začať točiť aj možno nejaké iné videjka. Áno, mohol by som to dávať na nejaký separátny kanál, ale hovorím si prečo, keď to môžem dávať všetko sem,
nepozriem. Ak si tým nejako zase pokazím algoritmus, tak si ho pokazím, ale chcem to vyskúšať. 2026 rok bude taký testovací rok, kde si vlastne otestujeme, že či vás budú baviť aj nieherné videjka. Tým sa vlastne dostaneme aj k tomu, že miera prekliku bolo 3% a skúsime vydať nejaké nieherné videjko, že koľko bude mať to videjko preklik, že ako vás to bude baviť. Nemusíte sa báť, herné videá budú vychádzať, ale chcel by som k tomu pridať aj nieherné videá. Môžete mi kľudne napísať, aké série by vás bavili. Ak vás baví Clash Royale, napíšte, baví ma Clash Royale, toč Clash Royale. Baví ma od teba FIFA, baví ma od teba NHL, baví ma od teba neviem čo. Ak vás baví nejaká hra, ktorú napríklad netočím, pokojne mi ju napíšte dolu do komentárov. Ja sa na to pozriem a veľmi rád by som točil aj niečo iné ako v kuse Clash Royale, FIFA a neviem čo. Teraz posledne vyšla Phasmophobia s Georgeom, to bolo skvelé. Môžete si ho kľudne pozrieť, zase vám niekde tu vyskočilo. A takýchto hororoviek by som možno že kľudne pridal viacej. A napríklad chcel by som skúsiť aj streamy. Internet mám taký, no, vyskúšame to. A uvidíme, že ako to bude fungovať. Určite by som chcel dotočiť Mafiu, to jednoznačne. Sice to skoro nikto nesleduje, pretože je mi jasné, že to ľudia, respektíve diváci sledovali skôr od tých známejších youtuberov, aj bez tých úvodzoviek, proste od známejších youtuberov, ako odo mňa, že sem tam im vybehlo Mafia video aj odo mňa, tak si to pozerali. Nejaký priemer je tam tých 50-60 pozretí, čo by som asi za to mohol byť rád, ale no tak viete, človek chce vždy niečo viac. Ale tak dotočíme si to, v novom roku to všetko akože dotočíme. Prebrali sme si tento rok, ako sa hovorí, darilo sa nám, hej, tento kanál, náš kanál sa volá Darí sa a naozaj sa nám darilo, bol tento rok veľmi úspešný, veľmi sa teším na ďalší rok, pevne verím, že získame, respektíve pretneme milník 500 odberateľov, bolo by to skvelé, úplne že najideálnejšie a najúžasnejšie, za čo by som bol najviac rád, by bolo, keby sme pretnili milník 1000 odberateľov, to by bolo skvelé, to je taká tá pomyselná hranica, taká tá krásna, viete, že 1000, aj 232 je krásne, ale 1000? To je krása. Takže taký bol rok 2025. Teším sa s vami na rok 2026. Ja vám prajem, aby ste si ešte užili sviatky, pokoji, s rodinou. Doprajte si oddych, voľno a jedlo. A vidíme sa v roku 2026 a teším sa na vás. Samozrejme, budem veľmi rád za komentár. Ak nemáte, poteším ma odber. Ďakujem, že si sa dostal až sem. Ak si sa dostal až sem, tak napíš do komentárov Vianočný stromček. V pozadí mám krásny vianočný stromček. Blikoce, ligoce, psa. Maďarské korene sa nezaprú. Zatiaľ sa máte krásne, nech sa vám darí a ja pevne verím, že som na nič nezabudol. Majte sa, ahojte!